najít trípokojový byt v Košicích. Teraz bývaš ako? Alebo teda bývate s manželkou? Už aj s rodinkou? Ešte sami dvaja, bývam v jednoizbovom byte. Do 120 tisíc. Budete aj rekonštruovať? Máš na to chuť a čas? Skôr by sme chceli už predrobený byť. Nebude problém. Na akej lokalite ste sa dohodli, že kde by vám spolu bolo dobré? Úplne lepšie bola terasa, alebo možno ešte kavete. Nové bydlení. V nedeli v 17.50 na Joy Family.